Ahojte ľudkovia. Po dlhej dobe opäť prichádzam s novým videom o Bratislave. Tento raz to bude o dome svätého Martina a niektorých uličkách v starom meste. Malá poznámka k technike. Skúšala som novú kameru, ktorú som mala prichytenú na členke na hlave. Tak sa ospravedlňujem, ak by sa to zdalo roztrasené. A teraz už poďme k téme. Na mape si môžete pozrieť, kadiaľ som chodila. Prvé osídlenie v mieste dnešného kostola pochádza z neskoršej doby kamennej eneolitu. V 12. storočí sa okolo rotundy tvorilo mesto. Neskôr bola rotunda prestavaná na kaplnku zasvetenú svätému Martinovi. V roku 1204 sa prebožstvo vzhľadom na zvyšujúci sa počet veriacich, ktorí chodili do kostola na hrad, presťahovalo do podhradia. Preto bolo potrebné postaviť nový kostol. Skoro storočie trvalo, kým sa s tým začalo. Bolo to spôsobené aj tým, že síce Prešporok dostal v roku 1291 mestské privilégia od kráľa Ondreja III. Čo bolo fajn, že si mohli slobodne voliť richtára a 12 prísažných, ale nemohli si slobodne voliť farára. Chvíľu to trvalo, kým si aj toto právo vybojovali. Udelením mestských privilégií došlo k tomu, že mesto sa rozrastalo. Avšak len východným smerom. Zo západu mu totiž v rozmachu bránil hradný vrch, z juhu zasa ramena a hlavný tok rieky Dunaj. Z toho dôvodu sa nový kostol stal súčasťou hradieb. Dnes ho poznáme, že zo strany od hradu má niekoľko okien. Tie tam pôvodne neboli, pretože tadiaľ by sa nepriateľ mohol dostať do mesta. To by bolo slabé miesto obrany. Aj z toho dôvodu je jeden aj druhý vchod umiestnený z boku a nie spredu zo strany veže. Dom svätého Martina je trojloďový gotický chrám z počiatku 14. storočia. Bol postavený na mieste staršieho románskeho kostola. Staviteľmi boli Hans Puchsbaum a neskôr Anton Pilgram. Podielali sa tiež na stavbe domu svätého Štefana vo Viedni. Chrám bol vysvetený v roku 1452. Vo vnútri je kostol bohato zdobený viacerými obrazmi a oltármi. Pri južnej stene je krásne súsošie svätý Martin so žobrákom od Georgia Rafaela Donera z roku 1734. Sú tam dve kaplnky svätého Jana Almužníka a svätej Anny. Na stenách zvonku aj znútra sú kamenné náhrobky významných uhorských šľachticov a cirkevných hodnostárov. Pod zemi domu sú krypty. Niektoré rakvy sú veľmi pekne zdobené. Dostať sa tam dá len pri veľmi zvláštnych príležitostiach. Chrám bol niekoľkokrát rekonštruovaný a pristavaný. Pôvodne mal nižšiu vežu. Do veže v roku 1760 udral blesk a zničil ju. Odvtedy má dom novú, vyššiu vežu. Strechu mal krásne vyzdobenú rôznofarebnými strešnými taškami. Medzi ľuďmi koluje legenda, že na podušku, ktorá je umiestnená na vrchu veže, sa zmestí malé auto značky Fiat alebo konský povoz. To bohužiaľ nie je pravda. V tabuľke uvádzam, ako je to s rozmermi. Naposledy si mohli ľudia na vlastné oči pozrieť korunu a podušku v roku 2010, keď ju dali dolu kvôli rekonštrukcii. Vo veži je v dnešnej dobe 8 zvonov a sú ovládané na elektriku. Po bitke pri Moháči sa Prešporok stal hlavným mestom Uhorska. V rokoch 1563 až 1830 sa dom svätého Martina stal hlavným korunovačným chrámom Uhorska. Uskutočnilo sa tu 19 korunovácií. Korunovaných bolo 11 kráľov, z toho jedna kráľovná Maria Terézia a 8 kráľovských manželiek. Thank you.
Najstaršie nálezy v lokalite Kapitolskej ulice pochádzajú z mladšej doby kamennej. Kapitolská ulica preto patrí k najstarším uliciam Bratislavy. Nachádzajú sa tu zväčša cirkevné inštitúcie a domy patriace katolíckej cirkvi. Niektoré domy sú v dezolátnom stave a dúfam, že sa ich stav časom zlepší. Thank you.
Veľká ruina je Esterházyho palác, ktorý vymenil viacero vlastníkov. V roku 1997 sa tu natáčal americký film Peacemaker. Ulica na Vršku je jedna z najstarších ulic v Bratislave. Pomenovanie dostala až v 18. storočí. V druhej polovici 18. storočia sa tu nachádzala ľadová jama. Budova univerzitnej knižnice, bývalý kláštor Klarisiek. Dnes tam sídli napríklad hudobné oddelenie alebo knižnica NATO.
Hudobný klub u Dežmára bol zrušený. Svojho času bol veľmi známy. Odsvetený kostol Klarisiek. Dnes koncertná sieň. Pre dnešok končíme. Pripravujem pre vás ďalšie video. Plánujem pripravovať videá aj z cyklistických a turistických výletov. Ak sa vám video páčilo, tak dajte like a odber. Uvidíme sa na budúce. Pa, pa!